priamom prenose ukazujete, ako sa bojíte vlastných občanov, ako sa bojíte vlastného národa, ako sa bojíte ľudí, ktorí majú volebné právo tu v Slovenskej republike. Pretože sú to vaši najvyšší predstavitelia, ktorí všade kričia, že nedopustia návrat niekoho onoho alebo tamtoho. Keď sa dnes nálepkujete, že ste demokrati, tak vašou prvou úlohou a prvou povinnosťou je rešpektovať demokratické voľby na Slovensku. To je vaša prvá úloha. A preto strašiť návratom niekoho, len preto, že vám to nevyhovuje, je nie vôbec demokratické, ale naopak je totalitárske. Pretože každý, kto vzíde z riadnych alebo predčasných parlamentných volieb, je demokraticky zvolený poslanec Národnej rady, tak ako sme tu všetci 150 poslanci, demokraticky zvolení poslanci Národnej rady. A vy nemáte o nič silnejší mandát, ako ho máme my tu. Sme rovnakí poslanci. Dokonca aj pán predsedajúci je rovnaký poslanec, akurát má funkciu podpredsedu a pán predseda parlamentu je prvý medzi rovnými. Nič viac, nič menej. A preto deliť sa na demokratických a nedemokratických, keď to vychádza z vašich úst, je absolútne scesté. Pretože všetko, čo zatiaľ robíte, je prejav nedemokratickosti a nie demokracie, o ktorej tak vznešene hovoríte.